Je pondelok 9. maj, na rade sú krátke televízne správy. Vitajte. Po dvojročnej pauze sa v Belehrade opäť konalo podujatie s názvom Besmrtný puk, ktoré sa v Srbsku zaznamenáva od roku 2016. Kapituláciou Nemecka sa 9. mája v roku 1945 ukončila druhá svetová vojna v Európe a tento dátum sa označuje za Deň víťazstva. V mene Národného parlamentu veniec na pomník položil predseda parlamentu Ivica Dačič. Pred ministerstvom vnútra tak urobil minister Alexander Vulin a aj ďalší štátni predstavitelia si uctili tento deň kladením vencov. Ministerka pre európsku integráciu Jadranka Joksimovičová a francúzsky veľvyslanec v Srbsku Pierre Košár odovzdali dnes odmeny 27. najúspešnejším účastníkom konkursu s názvom Predstavte si budúcnosť Európy, a to všetko pri príležitosti dnešného Dňa Európy. Ministerka počiarkla, že toto nie je iba deň Európskej únie, ale celého európskeho kontinentu, ktorý by mal byť zjednotený, solidárny a ktorý má umožniť mladým cestovať a vzdelávať sa tam, kde si prajú. Francúzsky veľvyslanec okrem iného povedal, že Európa teraz prechádza krízou a práve teraz je potrebná jednota a solidarita, aby sme sa jedni k druhým priblížili. Darovanie bezplatných autosedadiel deťom, to je prax lokálnej samosprávy už 2 roky po sebe a s rovnakou akciou sa pokračuje aj v týchto dňoch. Tentoraz majú právo na bezplatnú autosedačku rodičia, ktorých deti sa narodili v čase od 1. júna do 31. decembra 2021. Dnes sedačky dostali deti zo Starej Pazovy a Golubiniec, zajtra sa budú rozdávať sedačky v Novej Pazove a v stredu v Nových Bánovciach. Počas týchto 3 dní lokálna samospráva daruje 270 autosedačiek. Nárok majú deti s bydliskom v Staropazovskej obci. Ide o sedačky pre deti hmotnosti od 9 do 36 kg, majú 5 nastaviteľných polôch a aj certifikát. Keďže štatistiky ukazujú, že rodičia nie vždy používajú sedačky správne, kvôli tomu pred udelením sedačiek prebehol teoretický aj praktický výcvik, kde bolo vysvetlené, aké je veľmi dôležité používať autosedačky správnym spôsobom. Organizácia rezervných vojnových dôstojníkov Nová Pazova pri príležitosti Dňa víťazstva nad fašizmom organizovala výstavu fotografií a premietali dokumentárny film s tematikou legendárnej 72. brigády Vojska Srbska. Na výstave a na premietaní filmu v kine kultúrneho centra boli prítomní veteráni tejto brigády a na plátne bola zobrazená história špeciálnych jednotiek, zakladatelia 72. brigády, jej velitelia, obete, zbrane a aj moderné prostriedky, ktoré sa využívajú pri výcviku a pri vojnových operáciách. Početným hosťom sa prihovoril generál Milorad Stupar, prvý veliteľ brigády, a tiež sa prihovoril plukovník v dôchodku Milenko Baľak ako spoluautor výstavy s názvom 72. špeciálna Niekedy a teraz. Po hymne a programe, o ktorý sa postarali žiaci základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sava, sa otvorila výstava, ktorú si návštevníci môžu pozrieť počas najbližších 2 týždňov. Po ukončení bezplatného kurzu robotiky v Starej Pazove, ktorý trval 2 mesiace, včera boli udelené diplomy všetkým účastníkom, udelené boli aj ďakovné listy priateľom tohto projektu a konal sa kvíz dosiahnutých vedomostí. Kurz navštevovalo 50 mladých od základoškolského veku až po starších študentov. Vedúcim bol Michajlo Bondi so svojimi kolegami, študentmi elektrotechnickej fakulty. Cieľom bolo, aby sa účastníci oboznámili so základmi robotiky a elektrotechniky na konkrétnych príkladoch a cvičeniach, čo neskôr preukázali na kvíze, odkiaľ si prvé miesto odniesol tím v zostave Vuk Adamovič zo Starej Pazovy a Uglieša Lukeševič z Nových Bánoviec. Víťazi okrem diplomov získali aj darčeky, ktoré venovala obec Stará Pazova a lokálna nadácia Stará Pazova. Organizátorom bolo Inovatívne centrum pre edukáciu a rozvoj v Starej Pazove. Včelári v Starej Pazove opäť apelujú na všetkých poľnohospodárov, aby obozretne používali pesticídy, aby nedošlo k úhynu včiel. Je veľmi nebezpečné robiť postreky v čase kvitnutia ovocných stromov alebo napríklad v tomto období, keď kvitne repka olejka, ale bohužiaľ niekedy nedostatok informácií vedie k nežiadúcemu výsledku. Živko Gorianovič je dlhoročný včelár zo Starej Pazovy, ktorý jednu časť včiel nestihol načas presťahovať zo zimného miesta, ktoré sa nachádza na východe zo Starej Pazovy.
Kolárovi. Keď ich prišiel skontrolovať a otvoril dvere kúľom, ostal nemilo prekvapený. Na zemi našiel hustý roj včiel, ktoré niesli peľ, ale ostatné včely ich nechceli pustiť naspäť do úľa, pretože boli nakazené a zdravé včely asi vycítili pach postrekovacej látky. Zahynuli mu včely z troch úľov a včelár si myslí, že je to dôsledok striekania, lebo prax ukázala, že najväčšie riziko pre včely predstavuje jarná paša na ovocných stromoch. Predseda Združenia pazovských včelárov Ľubiša Šandar vysvetlil, že problémom je nedostatok edukácie a pripomenul, že je zákonom zakázané striekanie počas kvitnutia, najmä počas bielej časti dňa, keď sú včely aktívne. Začína kvitnúť aj agát, ktorý sa našťastie neošetruje postrekmi, tak si včely budú môcť na tejto paši vydýchnuť. Gorjanovič pripomína, že je veľmi dôležité, aby včelári a poľnohospodári komunikovali a spolupracovali. V divadelnej sále sa v sobotu konala zónová prehliadka folklórnej tvorby detí. Publikum si počas 2 hodín mohlo pozrieť kvalitný pestrý program, ktorý predstavilo spolu 13 skupín zo staropazovskej obce, 5 folklórnych kolektívov z indijskej obce a jeden súbor z Kače. V kategórii národnej tradície sa predstavili 2 skupiny, v mladšej kategórii 7 skupín a v staršej 10 folklórnych skupín. Tí najúspešnejší vystúpia na 60. pokrajinskej prehliadke, ktorá sa bude konať 29. mája v Báčskej Topole. Náš staropazovčan, akademický maliar Ján Agarský v stredu 11. mája v priestoroch Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov v Novom Sade bude otvárať výstavu svojich obrazov. Výstava sa bude volať Snové záhrady. O umeleckej tvorbe autora bude hovoriť výtvarný kritik Vladimír Valentík. Volejbalistky juniorky Omladinca z Nových Bánoviec získali titul majstra Srbska v Zrenjanine, keď včera večer v rozhodujúcom zápase zvíťazili nad Belehradom 3-2 po setoch 15-25, 15-25, 25, 16, 25, 20 a 15-10. Predtým naše hráčky zdolali súperky Červenej hviezdy. Nakoniec Novobánovčanky sú prvé, Belehrad je na 2. mieste a Červená hviezda 3. V 26. kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina v derby v Starej Pazove jednota zdolala Fénix 1995 výsledkom 2-0. Po tomto víťazstve je jednota mimo ohrozenia, že vypadne a do konca sezóny ju čaká ešte niekoľko ťažkých zápasov. Fénix 1995 je aj naďalej na 2. mieste v tabuľke. Omladinac prehral na hosťovaní s OFK Bečej 1918 výsledkom 0-1 a nachádza sa na 9. mieste. V útorok do obeda slnečno, po obede sa už zaoblačí a meteorológovia nevylučujú ani slabší dážď. Teploty od 11 do maximálnych 24 stupňov a slabúčky vietor pocítime najmä zo severu, k večeru aj z východu. Ešte je vojvodinský kalendár, 9. mája je deň víťazstva. Zajtra má meniny Viktória. Pondelkové správy končia, dovidenia zajtra.